Infúziami vitamínu C proti rakovine. Aj Slovensko sa pridalo k najnovšiemu svetovému trendu. Už rok niektorí lekári aplikujú infúzie čistého roztoku vitamínu C do žily nielen zdravým ľuďom ako prevenciu proti rakovine, osteoporóze, reume či iným chorobám, ale najmä onkologickým pacientom. Roztok ako doplnkový liek schválil aj štátny ústav pre kontrolu liečiv. Skúsenosti s obyčajným vitamínom C v protinádorovej infúznej dávke má prestížna americká Rodon Clinic. Infúziu aplikovala tisícky pacientov s rakovinou rôzneho typu. Boli nádory, ktoré sa nám zmenšili a máme pacientov, ktorým sme výrazne predĺžili život a ďaleko lepšie sa cítili. Infúzii však chýba tretia, posledná fáza štúdie. Podľa druhej fázy vitamín C chráni zdravé bunky a podporuje protinádorovú imunitu a pri niektorých typoch nádorových buniek blokuje ich rozmnožovanie. Znižuje tiež riziká metastáz. O jej účinky sa zaujíma aj biochemička Ivona, ktorej mama bojuje s rakovinou pankrásu. Lekári jej dávali pol roka života. Mamu lieči chemoterapiou kombinovanou vitamínom C už viac ako rok. Veľmi pekne mi to zapadá logicky do celého toho mechanizmu metabolizmu buniek aj onkologických, aj zdravých. V Česku sa kombinovanej liečbe s vitamínom C venuje asi 100 lekárov. Si může vitamin C vyléčit někoho z rakoviny, tak já říkám, že zatím proto nemáme důkazy a je to látka, která sama o sobě ten potenciál nemá. Má potenciál v kombinaci a to je právě to, co probíhá v Americe, probíhají studie. Na Slovensku sú infúzie za úhradu. Predpísať ju môže ktorýkoľvek lekár. Skúsenosti sú veľmi dobré, tolerancia je výborná, bezpečnostný profil je perfektný, pacient nemá žiadne zajúce účinky. Medzi ukážkových pacientov patrí 18-ročný Juraj, ktorý bojuje s rakovinou lymfatického systému. Aj on chemoterapiu kombinuje s vitamínom C. Po prvom týždni už som sa cítil veľmi dobre. Veľmi dobre znášam aj chemoterapiu. Nemám dokonca ani žiadne problémy s nevoľnosťou. Koncentrácia vitamínu C v infúzii sa mení podľa diagnózy. Podporuje to aj Svetová onkologická spoločnosť. Prečo teda infúzie vitamínu C nehradia zdravotné poisťovne? Ak firma chce ísť do kategorizácie, musí požiadať ministerstvo zdravotníctva o kategorizáciu. Takže je to len na firme. Firma však musí najprv dokončiť tretiu fázu štúdie a tak o kategorizáciu požiadať nemôže. Práve posledná fáza štúdie je pritom najdlhšia a najdrahšia. Výsledky ešte druhej fázy už uznal nielen Slovenský ústav pre kontrolu liečiv. Na účinky infúzie vitamínu C sa môžete spýtať aj svojho všeobecného lekára. Zoznam ambulancií, ktoré ju aplikujú, nájdete na internete. Lucia Tomečková, RTVS.